alpský život, sunset, skúter. Usai made a mess, Jeep out of the jet. I'm about to catch, I double the bed. My money stretch from south to the west. Lawyers the best, get home with a check. He done fucked up, put some dough on his head. Can't be knocked down, left a nut on the lens. Run this cash out like a motherfucking tread. Dlho sme sa nevideli v tomto kanále, čiže vítajte a už sme späť v hre, momentálne ideme začať promo a toto je, že jedna vec, neviem koľkých, ktoré bolo 2026, čiže vás prevedieme tým, takže užívajte. Pull up and let her massage the dick, alright. All that you knew ride, we whipping and swerving all kind of shit. Whipping and running, my little niggas pulling a gun and they hit when they trying to hit. Mine started running, we shooting rest right in their stomachs. Fakt, si musí dať inak snežnice, lebo má určite zdravotné problémy, kvôli ktorým by sa nemal namáhať. Čiže je pre neho lepšie snežnica, lebo my sa tu budeme dosť prepadávať do toho snehu a on by sa mohol dosť preťažiť. Timo je inak, že vraj tatranský kamzik, že vraj on vyrastal s kamzikmi, že vraj. Aj zo Sislamy ešte. Choďte si ináč pozrieť, Timo profilom teraz bombí, že každý deň rilská. Yes sir. Statier. Typek normálne, že average day 2000 metrov nad morom. Takže... Niekedy sa tam zobudím a... Proste ďalej. Dobre, pokračujeme ďalej. Fuck on, never won't live. She caught for her favors and help. Quit the game, but you know I'm a player. How they all on the killing the snails. Load they out up, I'm ready to sell. It's some G33 out in hell. Late night praying my niggas are well. And I told you I still for real. Come on, ain't tryna be late. Got a show on, gon' call straight. Couldn't be way out the way. Pick a time and a place. I just seen how niggas switch sides. To zistil hneď, keď som prvýkrát došiel k že Alpy nemajú konca. Tu tak, keď sa kúkaš, ty ani na jednu stranu nevidíš, že by končili, kámo. Vieš, si zober, kámo, že kde tam až sú. Zober, kámo, tam dozadu, pozri, kde až sú. Za teba. Že toto je proste prečo. Tu kolega za mnou musí hovoriť. Tiež nerozumiem, len Chodíš? chodím jak tučňak proste. That's the penguin. Ja, Čo si myslíš o tom, akože... Trendy. Jak vnímaš ten trend? Toho pingvína, že či to bol len fakt trend? Alebo že... Neviem kámo, povedz mi. Už nevedia odkiaľ nabrať nejakú inšpiráciu alebo dačo. A celý svet sa chytí jednej veci a presne, že už proste ryžujú úplne na všetkom, na čom sa dá, že proste keby sa random hoci čo stalo, že mohol to byť ten že tučniak alebo neviem čo, úplne by ľudia sa na to fokusnú, urobia z toho neviem aké halo a vlastne všetci potom hovoria o jednom tučniakovi, but why? Úplne random veci, vieš to... Prečo sa stal trend do Sixa, kámo? No, vidím. To je otázka. A tak hovorím, každá sračka sa chytí a ide, proste jeden z toho spraví dačo a už to ide. Aj to Sixevec sa dá spraviť na motivačnú toto. Akože to už nie je len to. V podstate. Dobre, počkaj. Vidíš dron, ne? Proste popod neho, počkaj. Môžeš ísť popod neho. Životík. Na čo? Také nemáte čo? Na štetky v lese. To by si mal dať Adamovi. Digon, fakt vyzerá jak ratra, kámo. Dobre si si ujel, kámo. Vôbec. Ďalší deň v tomto nádhernom prostredí. Máme za sebou raňajky, pozerali sme zábery, čo už máme natočené.
Ideme teraz na kávu dole do dediny. Tu si ideme pobaliť veci ešte z nášho ubytovania, kde sme, aby sme si ho prenesli na druhé. Ale som chcel povedať jedna informácia akože o Adamovi. Adam je ten model, na ktorom fotíme ten one take. Adam je náš kamarát, ale vlastne on je normálne model. Vtipný príbeh je, že my sme Adama chceli využiť akože na naše promo ako modela. Ale muselo to ísť oficiálnou cestou cez agentúru, keďže on písal svojej bookerke. A vtipný príbeh je, že vlastne nechcela to pustiť zadarmo. Nakoľko povedala, že už nie sme malá začínajúca značka, čiže museli sme normálne platiť za ňo veci. Ale vždy som za to, že podľa mňa sa to oplatí, keďže veľa ľudí začalo využívať AI modelov. Tá AI je akože úplne super vec. Čo sa týka tých modelov, tak to je podľa mňa že najväčšia sračka. Napíšte kľudne iný názor, keď máte na to, ale proste značka, čo robí oblečenie pre ľudí, to musí robiť na ľuďoch. Aspoň ja mám taký názor na to, lebo vám stráca úplne celú dušu. Ty máš aký na to názor ako model? Ja v prvom rade prichádzam o peniaze, ale podľa mňa ten, kto vie, tak proste v tom AI-ku nevidí takú toho ducha, toho človeka proste, že to je svojím spôsobom vždy umelé, proste necítiš tam toho človeka, alebo ako by som to povedal, zjednodušene. Som rád, že sa stotožňujeme na týchto názoroch. Profilovky. Toto, kámo. Toto? Počkaj, jak do kamery pozerá. A toto je mocná vec. Dobre, tak. Tak teraz dobrú chuť. A toto bude konci ako You are flexible, so just jump in. Yeah. And here in one bench, you two can sit in the same. Sadaj. Tak tentokrát ideme na Lačík sa vyvieť skútrom niekde na nejaké dobré miesto k lesu, kde natočíme iba dva zábery a no, čiže toto všetko kvôli dvom záberom. Takže dúfam, že to bude dobre vyzerať. Čo si myslíš? To bude zažitok, to bude top. Znači také iné Sorry. ako doteraz, ne? No, však stále je to čo iné. Ja to toto, kámo. 17 prúčko. Adamu. Big me, I move at night when they really can't see me. I ran it back last time, but it ain't last time. I got so much around the house, I had to hide mine. Throw it all before I hit the door. She dropped them at the clothes off. I thought it was a setup, watching I can doze off. The dogs out the kennel, watching with the scope off. With the heat talk, watching burn your soul off. I took them out of office, now they No čo? Ideme na to? Ja už som to naplánoval. Dobre, my dáme toto, hej, kolečko. Kto? Také isté kolečko dáme, že za mňou budeš. Potom ti poviem, keď máš zrýchľovať a tak. jumped out of a way right into a daze. It can wreck your life, you gotta think twice. Put it together, the color I like. Know it look better whenever enticed. Powder blue leather, whatever her vice. Idem ukázať, čo má Marko naučil na motorke, keďže to je dosť podobné. A máme ešte nejaký čas, tak si ideme zajať. I came out the mud like the cleats. Felt like Muhammad Ali. Wave, I was born in the sea. Life for the party. Miami, we at the Star. I beat them, we in calamari. Jit on these circles, sorry, I'm not sorry. Order the PJ, I'm flying to Maui. One only get V-Long from Bari. She came with me once out of one. Máme pani, tu už sa chystá veľkolepá večera. Kamera je nachystaná. Tak to nejak to bude vyzerať.
Ja som vyhral polonského Masterchefa. Toto Kam šálne to vyzerá. Pene s paradajkovo, paprikovo, hej. Mačka, a tam burátka a chorizo chipsy. Takže posledná večera naša dnešná. Take it guys, alebo tak. Hej, ty jedz. Ty nič len by si jedol. hej, to bolo Nič len by si jedol. výborné. Ale ešte toto treba si košnúť trošku. Treba si trošku dať, vieš. A rovno to ochutnáme aj s ďalšou cestovininou. Čistý banger. Ale tento mi tu vyžera. Nie, len degustujem, že či každá cestovina je rovnaká. Pacient. Vyčerpaný z dnešnej náročnej práce. Proste takto všetci pohode, len vidno to asi nevezme. Dobre. A čo máš vedľa seba? Mám to definovať? Môžeš. Je to vlastne obrus alebo zástava jedného brandu, pre ktorý asi toto všetko robíme. A teraz sa budeme venovať tejto nádhernej večeri. No, to okno by si mohol umyť. Najbližšie pojme do obchodu. To mi pripomeňte, prosím. Ideme sa dneska nájsť do tejto exkluzívnej reštaurácie, kde sme vôbec už neboli 3-krát, ale... Máš tu good food? Treba každý úspešné natáčanie treba proste oslaviť. Takže ideme sa veľmi dobre nájsť. Prosciutto funghi? Prosciutto in funghi? Prosciutto normale? Hawaii? Pozrite, čo tento chlapec tu nasekal. Si ho prelož, takto si ho prelož teraz. Si ho hlavu.